Áno, je dvojkojované. Aj to ide dobre, než zase kde sa vyškoláme. Toto kus taký iný štýl vyžaduje. Dá sa to aj naháňať. Pekné. Wow. Brutalita. Krásne. Ako veľakrát neoproti si bojovať z koľaja. Vieš, taký by, a nechoď v koľaji. To je v koľaji. Tak to nie veľakrát ide tvoj proste. Keď máš takéto vysoké auto. No je to pekné, vieš, že mimo koľaje je to také lakné, lenže vypočas vrti, vieš. Dopadne práve na to. A vliete do koľají, to je náhodný, tam sa veľakrát neprevráti. To budú isto radi, čo mám túto chalupu. Už sme pri chalupe, tak bude špeciál jednotka. Chalupa je... Tu musia byť aspoň dve budovy. Krajní naľavo je chalupa. Je na 29-ke. 620 metrov budeme križovať cestu. Takú. Kde ty budeš chalupu? Ale mladý bol aký smutný. Ten s tou polosou. Ale bolo vidno na ňom, že je pochadý. Taký bol akčný. Hop. No, táči by mali ísť von. No aj my by sme mali ísť von, podľa mňa. Dokážeš z toho výsť? Nevidie, tu zadu. Zadu. To musíš výsť. Čo sa deje? Chcem výsť z tej kolaj, vieš? Počkaj, stoj, Karči, tam za nami. Súvaj. Trošku mu to zdochlo. Počkaj, stoj, nevie sa pohnúť. Ani on sa nevie pohnúť. Serme na to, poďme. No už, skúsim to ešte raz výjsť, keď nie tak pôjdem. Počkaj, ja si pomôžem. Aspoň to vyskúšame. Horšie to, že doľava by si vyšiel, ale doprava nevyjdeš, vieš? Doľava není. Tu ťa môže vyhodiť, tu. No, musíme to ísť, no nevadí. Nie, cúvni, Vitoš, plný cúvni, on stojí teraz za nami. Cúvni. Nie, za nami. No, to musíme ísť, chlapi. Poďte na druhú stranu a... Dobre. Pre neho to nebude dobre. Možno ani pre nás. Hej. Dám tam jednu. Keď to oni prešli, tak aj to prejdeš. Z kopca je, tak to ide z kopca, vieš. Nemusíš. Sadni si. Bolo by to natočiť, ako bol tam prvý plat. Keď človek trošku nepozerá dopredu. Tu máš kameru. Ne, to... Ide, neboj sa, ide. Dobre, ide. Ako Karči? Dobre, ide za nami, poď, môžeš. To nevyzerá dobre, tento zjazd. Vidí, počuť si o tých kolejách. Nakoniec to nebola až taká pravda. Zapni klímu. Čo? Zapni klímu. Dýchajte si na okno. Videl si, ako skrížil zadok tento pred nami? To. Pred chvíľou. Úplne ľavé koleso mu padlo úplne dole. Hej. Aha. Toto je úplne zakázané, hej?
Naozaj? Pojďte. A to vždy robili Češi, ale môžete sa tu diskvalifikovať. Kokoti. Ty pridávaš týchto konách, nič nebrzdiť. To by bolo ináč pekné zábery. Pozerám, že prečo vidím kameňolom pred nami, vieš? To není náš človek, toto. To je na Bogeroch, to je náš. To není náš, to je Čech. Karty to tako pôjde. Ide to na Pohode, za nami milimetry. tesne. To by tam práve na opäť vodu nazvala. Češi, ty kokos dobrý kokoti. No. Čo máte na tom padžere? Pozor, trošku náklon. Ďaj sa doprava. Čo bolo tady správa? Taká veľkrina a išiel si takto po ležiačky a naviakovali sa. To bol špeciál. Dobre to vyzeralo. Tomu verím. To stále dobre vyzerá, keď sa zvonka pozeráš. Vieš čo, ale vieš, tu by si darmo filmoval, to by vyzeralo, že ješ po rovine, vieš. Zase sa prvú cestu lúku. No, Češi. Vyučili fakt zo párkrát. neboj sa, ale keby si to v Čechách spravil, No. tak by ťa hneď poslali do smutku. Ochrana životného prostredia. Dobre, tak to bolo prúženia. Kde sme dali istý nejaká? Z tých Čechov by mohlo ako odpadnúť časť motora na tej chladnici. Palúka 220 metrov rovno. Doprava. To je veľmi pomaly. To bude asi dosť také akčné, lebo to už vlastne ide dole do doliny. To sa ti len zdá. Ideme stále po rovinke. Čo tak je? No aj vľavo ťa stiahne, vieš, lebo tam... Skúsi to môže, ale nevytlačíš. Nestiahlo ho. Pomalejšie. Ale aj gumy má také dosť, vieš. To musíme kus nechať. Hop chip, hop chip. Poď. Tento MA ide sám. Asi